Deň bez vyučovania plný zaujímavých workshopov v malých skupinkách s inšpiratívnymi speakrami, ku ktorým mladá generácia vzhliada a sú pre ňu prirodzenými autoritami či motivátormi, zažili študenti obchodnej akadémie v Prievidzi. Bol bez pedagógov a prítomnosti iných dospelých. Pod názvom Hackni sa ho do Prievidze priniesla iniciatíva Na veku záleží. Je to projekt, ktorý je zameraný na stredoškolákov a má za cieľ preventívne pomáhať študentom hovoriť o téme fajčenia detí a mladistvých. Pretože iniciatíva Na veku záleží sa už štvrťstoročie venuje problematike fajčenia mladistvých, ale viac sa venovala problematike predaja tabakových výrobkov. To sa už veľmi podarilo eliminovať, ale my sme zistili, že velikánsky problém je absolútna ľahostajnosť dospelej verejnosti, ktorá vôbec nemá problém tolerovať fajčenie detí a mladistvých. Sme zistili, že fajčí veľmi veľa mladých a hlavne tí dospelí im dávajú tie cigarety a majú k nim prístup, či už na ulici od nejakých dospelých, alebo v obchodoch, alebo v krčmách. A tak sme skúšali nejaké rôzne techniky, ako im povedať, že je to zlé. Mali sme tam psychológa, mali sme tam lekárov a bolo to dosť také odborné. Tak sme išli takým modernejším prístupom, že sme skôr tým deťom dali niečo iné, ako sú tie cigarety. A to boli vlastne rôzne témy, ktorým sa na stredných školách moc nevenuje. Či už sú to teda financie, alebo je to sexuálna výchova, alebo sociálne siete, alebo šport, alebo životný štýl, ekológia. Že my sme im vlastne z toho online sveta priniesli tých inšpiratívnych mladých ľudí do offline sveta, čiže do školy, ktorí im tu na rôzne témy, ako je podnikanie, financie, ekológia, cvičenie, cestovanie, sexuálna výchova, na rôzne témy ich inšpirujú a prinášajú im zaujímavé pohľady na ich život, aby si ich lepšie hackli, alebo aby si ich zlepšili, aby ich možno mali aj bez cigariet. 16 mladým lektorom otvorila svoje dvere obchodná akadémia v Prievidzi ešte v máji tohto roka, kedy na projekte začali spolupracovať. Veď aj na tejto škole občas cítiť cigaretový dym zo záchodov. Rozhodli sme sa pozvať si takéto veľké množstvo mladých ľudí, influencerov z prostredia Instagramu a Facebooku, že aby aj oni im potvrdili to, čo my hovoríme, že vlastne zdravý životný štýl, zdravé životné prostredie je dôležité pre všetkých nás. Vlastne som ostal ležať na zemi, to je, keď vypneš a zapneš telku, proste blik, si privedomý, ale nič nevieš, nič. Proste chcel som sa postaviť, ale iba som hýbal rukami, otočili ma na brucho, dali mi ten golier, som si chytal nohy a hovorím, že ty kokos, že neviem hýbať nohami, cítil som si ich, ale nevedel som nimi hýbať. Dali ma do sanitky, tam som už nevedel hýbať ani rukami, vôbec nič. A začal som tak ťažko dýchať. Vidím, že keď rozprávam deckám môj príbeh a dám tam troška srandy a ukážem im také tie moje ciele a z čoho ja sa dokážem tešiť, tak to tak lepšie pochopia, že mali by sme sa tešiť z maličkosti a mali by sme si užívať už len to, že sa ráno dokážeme zobudiť a postaviť aj na vecko, čo je super, lebo nie každý to dokáže. A ďalej im hovoríme samozrejme o cigaretách, lebo ja som jeden človek, ktorý dlho fajčil. A zistil som, že keď som si zapálil cigaretu, už som sa nevedel na nohy postaviť. Na mňa to tak dokázalo vplývať, takže hovorím im podparahovo aj o tom, že jasné, však to neovplyvníme, oni si vyberú, jak budú chcieť alebo nebudú chcieť, ale je to na nich. Ale ja im hovorím o mojom príbehu, že mne cigarety dokázali zdravie dosť pokaziť, takže som prestal. Nie len o fajčení, ale i o tom, ako sa ani v beznádejných situáciách nevzdávať, ako je dôležité makať na sebe, hovoril Bekim so študentmi. A že to s nimi vie, dokazovali smiech, ktorý bolo počuť za dverami učebne, kde mal svoj workshop. Ja mám s deckami úplne že super vzťah a na mojich skupinách, na mojich workshopoch reagujú dobre, zapájajú sa a tešia sa, zabávajú sa, to je hlavné. Máme to také, že na priateľskej báze. Mám tiež znevýhodnenie, takže ma veľmi inšpiruje tento človek. V čom? Hlavne v tom, že sa nevzdával a pracoval na sebe celý život. Že nemám strácať akože motiváciu do života a že dá sa žiť aj cez hociaké prekážky, či už sú to psychické alebo fyzické prekážky, ale stále sa dá žiť a napredovať život a žiť ho čo najlepšie. Občiansky aktivizmus a extrémizmus v súčasnosti je aktuálna téma, o ktorej s mladými diskutoval Marek Mach.
Ja som presvedčený o tom, že ak chceme efektívne predchádzať extrémizmu a radikalizácii, tak je v prvom rade dôležité pochopiť, ako fungujú veci v rámci jednotlivého systému, aby sme potom v prípade, keď vidíme, že niekde niečo nefunguje, nemali tendenciu skláňať sa k tým extrémnym riešeniam. A práve toto je cesta aj v rámci tej mojej prednášky. Že rozprávať sa o veciach, ktorým niektorí mladí možno nerozumejú, vysvetľovať, akým spôsobom fungujú jednotlivé procesy v rámci nášho systému, v rámci našej parlamentnej demokracie a podobne. A takouto formou poňať tú tému extrémizmu ako celku. Otvorenie bez ostychu a blbého pocitu otvárať témy týkajúce sa vzťahov a sexu mohli študenti z Val a Myškov. Na jednej strane sme my ako ľudia, ktorí sú vystavení tým technológiám, veľmi takí preexponovaní všetkému tomu obsahu, ale zároveň nevieme sa možno niekedy rozhodnúť, že ktoré informácie sú relevantné, ktoré sú tie správne, ako si máme tie správne nájsť a vybrať. A tým, že ani my, ani generácia našich rodičov alebo ich rodičov nezažila žiadny typ sexuálnej výchovy na škole, tak vlastne častokrát tí ľudia nevedia, ako pristupovať vlastne k rozhovoru s tým svojim dieťaťom a tým, že to nerobí ani škola a nerobí to ani rodič, v podstate škola čaká, že to spraví ten rodič čaká, že to spraví tá škola a zostávame v takej zóne, že to vlastne nerobí nikto. Takže za nás je veľmi podstatné otvárať takéto témy, pretože každý sa nejakým spôsobom stretávame s tou našou sexualitou aj s tým, že máme nejaké takéto interakcie, takže by sme k nim mali pristupovať nejak tak vedome a dávať si pozor. Medzi lektormi bolo množstvo ľudí, ktorí pochádzajú z nášho regiónu alebo v ňom aj žijú. Napríklad Katka Remiáš z iniciatívy Na veku záleží, jej brat Pavol Remiáš, celoživotný hacker, ktorý už na základnej škole písal básne a je jedným zo zakladateľov rapu na Slovensku, ambasádor projektu Matúš Okajček či Martin Jakubis, mladý podnikateľ, ktorý sa počas covidu nebal uskutočniť svoj nápad a otvoril úspešne fungujúcu haluškáreň. Ten projekt som rozbehol v čase covidu, ale ja som podnikať začal už predtým, už pred korónou, takže už som mal nejaké skúsenosti a iba ten vlastne covid ma ešte v tom ďalej utvrdil, že dá sa v tých ťažkých dobách možno niečo rozbehnúť, nebáť sa možno tých nových nejakých príležitostí, lebo vždy sa dá nejako vynájsť a vymyslieť niečo, čo proste možno na tomto svete ešte není, ale je to možno zaujímavé. Pre tých ľudí áno, boli nejaké prekážky a stále sú, ale proste je to o tom, ako sa treba vždy vynájsť z tej situácii, v ktorej sa človek nachádza. Hackni sa je pilotný projekt. Jeho autori by ho radi predstavili v čo najväčšom počte slovenských stredných škôl. Spätné väzby zo škôl od pedagógov a študentov sú zatiaľ viac než pozitívne. Zatiaľ podľa mňa výborná. Všetci študenti boli veľmi nadšení. Fotili sa s nami, keďže každý nejak funguje aj na sociálnych sieťach a je svojím spôsobom nejak známy. Takže je super vidieť, ako sa tí mladí z toho tešia a je super vidieť, ako lektori dostávajú naspäť ten feedback a potom to ešte radšej robia. Je to dosť dobré, čo sa tu zorganizovalo. Nečakal som to od našej školy, ale som fakt nadšený, že máme tu takýchto ľudí a že vedia akože priniesť na našu školu nejaké nové veci, nové rozhovory a celkovo, že je to dobré.